Čaute ľudia, čaute, vítam všetkých ľudí na mojom kanáli. Ako asi vidíte, máme tu dneska ďalšie video, čo sa týka striebra, strieborných mincí, prachov a fucking cashu. Takže mám dneska rukavičky, budem vám ukazovať mince. Toto není môj stek je tu v kufriku, tu vám ukážem neskôršie, ale máme tu dneska stek. Hej, tu vlastne robí umelé svetlo, až môžete vidieť. Takže, čo tu vlastne všetko máme, hej, tu strašne veľa mincí, o každej vám bola čo poviem, no ale mám ich zoradené podľa čistoty, hej. Tie úplne hore, ktoré vidíte tu, to sú všetko 900. Ide o slovenské mince, sú tu vlastne 10 euráčky, hej, respektíve v nominálnej hodnote 10 eur. Keď sa môžete pozrieť, skúsim na svetlo sem zasvietiť. Hej, strašne shiny mince, to je 90% a váži okolo 33 gramov, 33,5 tak nejako, ale je tam čistom striebre 31,1, takže je to vlastne uncovka, hej. Takých tu má chalan proste 5. Krásnych 5, viac menej uncoviek, neskutočný relief, strašne shiny. Potom tu máme čisté, 99999, máme tu ďalších 5 uncoviek čistých, hej. Tieto sú 900, toto sú zase čisté. Máme tu napríklad takéhoto Charlesa, neskutočne shiny, to je crazy shit. Tá kapsula je dobre zajebaná, ale tak to je neskutočne shiny. Je tu vlastne Maple Leaf, potom tu má chalan Kanguru, hej, z austrálskej bane. Krásna minca, neskutočná. Je tu potom samozrejme Osterreich, Filharmonika, hej, Krugerrand, ďalšia a máme tu ďalší Filharmoniker, hej. Krugerrand to je tiež austrálska, hej, aspoň teda si myslím, keď nie, tak ma opravte, nie som si istý. Takže máme tu teda 5 uncoviek 900, 5 uncoviek čistých. Teraz tu máme krásne mince, čo ja si myslím, že sú asi pre mňa srdcom najbližšie, a to sú americké doláre. Toto je dolár, už ste ho videli v mojej zbierke, toto je peace dolár. Hej, tuto dole môžete vidieť, že tam je nápis peace, lebo tento dolár bol tlačený a používaný medzi prvou a druhou svetovou vojnou. Takže v období mieru, preto sa volá peace dolár. Tu máme 50 cent, tzv. Half dolár, hej, 50 cent. A tento je z roku 1909, banda, vidíte ten rok tam dole? 1909. Toto je 116 rokov stará minca do piči. Neskutočne krásna, tiež 90%. Hej, ten peace dolár aj 50 je 90%, takže 900, 9,9, 900, teraz ideme sem. No, čo máme tu, sú vlastne rakúsko-uhorské dvojkoruny. Tuším, že sú to dvojkoruny z roku 1912 a také nejaké ročníky 1911, 1913, 1912 a sú to 83,5%, vážia 10 gramov a teda je tam 8,35 čistého striebra. Hej? V tomto steku je ich tu vlastne 10, takže tu je 83,5 gramu čistého striebra. Veľmi pekné mince, ten relief tiež nie je špatný. Hej, neviem, či to na kamere dobre videl, ale pekná shiny minca. Hej, máme tam starého detka vyobrazeného. No, ideme ďalej, tu máme šilingy, toto sú 800, tieto, ako som povedal, 83,5%, 835, tieto sú 800. Ide o tzv. 25 šilingy, môžete vidieť, tiež krásna minca, pekné detaily na tých erboch. A je to vlastne 25 šiling, je to 800 a ona váži 13 gramov, takže je tu 10,4 gramov čistého striebra. 13 gramová, keď si spravíme teda tú 800, tak je to 10,4 gramov. Hej, takže máme tu 4 takéto, 25 šilingy, veľmi pekné. No a čo sú asi podľa najpeknejšie, také celkom fakt, že zaujímavé mince, tak tieto 20 korunačky české sú neskutočne krásne, vidíte ten shine, it's absolutely crazy, úplne že wow. No a pozrite sa na to, toto je 20 koruna česká, pozrite sa, ako sa to blíšti, to je strašné, to je skutočné, jak zrkadlo. Takže 20 koruna česká, neviem, či to kamera dobre zachycuje, a z druhej strany si pozrite, aký krásny erb. Aký tu má krásny erb. Sú to mince z roku 1933, 1934 a okolo tohto roku. Neskutočne krásne mince. Zoberte si, s týmto sa niekedy platilo v našom krásnom Československu. Takže tiež krásne mince, je ich tu myslím, že 20, takže ich tam je tam 168 gramov čistého striebra v týchto. Hej. No, teraz tu máme ďalej. Toto sú vlastne 700, zabudol som povedať, toto boli tie 800, 835, toto sú 700, 70%. Jedna minca, táto česká koruna váži 12 gramov a teda, keď to je 70%, tak 8,4 gramu je tam čistého striebra. Ideme na 10 šilingy, tie sú najmenšie a sú iba dve, to sú z roku 1957, to sú tieto dva malinké, tiež sú pekne shiny, ale tie sú 64%, hej.
Takže tá minca váži 7,5 gramu a je tam 4,84 4,8 gramu čistého. Takže vlastne táto mincoška, zase vidíte, je trocha menšia. Tiež je shiny, nič extra, ale veľmi, veľmi krásna tiež, akože prečo nie do zbierky, keď je dobrá cena, banda, musíte kupovať. A ako hovorím, táto minca má teraz, keď si zoberiete, že táto minca má v sebe 4,8 gramu čistého striebra, tak to je 15 eur. Pri dnešnej spotovej cene 3 eur, viac menej, keď máte za spot, tak tu máte 5 krát 4,8, dajme tomu, že 5 gramov čistého krát 3 eur, to je 15 eur. Táto mincoška jedna 15 eur, hej. No, je taká malinka. Čo tu máme toho najviac a čo sú podľa mňa akože asi najlepšie mince, čo sme vybrali za výbornú cenu, tak sú tieto 200 forinty. Z jednej strany je vždy takto, že 200 forint, vidíte. Krásna tiež shiny minca, 200 forint. A tie sú, myslím, že tie forinty sú z roku 92 a 93 a sú 50%. Táto minca váži 12 gramov a je v nej 6 gramov čistého striebra. Vždycky majú zo strany 200 forint, ale samozrejme z druhej strany majú takúto banku, hej, ide o nejakú národnú banku, alebo tam je potom takýto fúzatý ujo. Hej, to je tiež krásna minca, toto je. Ja nechápem, jak tieto 50% mince sú iba 50% a pritom sú krásne takéto shiny. To je absolútne neskutočné. Pozrite sa na to, že toto je normálne, že vidíte na tej kamere, to je neskutočné, to je normálne, že zrkadlový obraz, nie zrkadlová patina. Absolútne krásne mince. Na to, že sú 50%, tak sú naozaj brutálne. A ako hovorím, 12 gramov váži, je tam 6 gramov striebra. A keď si tam pozriete, že dneska je cena okolo 3 eur na grame, tak 6x3, 18 eur, táto minca, jedna. Je ich tu, myslím, že 37 tu je týchto. Takže absolútne, že brutálno. A potom tu máme túto poslednú mincu, čo je asi najvzácnejšia minca. Nejde o to, koľko váži a tak ďalej, ale bolo ich len 34 000 vyrobených a je to 500 korunačka. Je to 500 korún, vidíte? 500 korún československých, 500. A už cena tu nie je takáto, jak bola a tak ďalej, to nemusíme riešiť tie ceny, ale to teda 900 váži 24,34 gramu. Takže tam je okolo 22-23 zhruba gramov čistého striebra. No o to nejde, lebo táto minca není o tom, koľko tam je striebra, ale o tom, že ich bolo málo a je docela vzácna. Takže preto tá cena je tam vyššia. Ide o numizmatický kúsok, nie o zberateľský, čo sa týka striebra, ale o zberateľský, čo sa týka histórie, hodnoty a rarity. Hej, takže to je ďalšia taká mincočka. Takže ja si myslím, že úplne brutálny stek. Nikdy nie je neskoro začínať s investovaním, poprípade teda so zberaním minc, či už ide o numizmatiku, alebo teda striebro, alebo zlato. Ja osobne, však moje videá už poznáte, ja osobne nerad kupujem mince takéhoto typu, ktoré proste majú hodnotu v tej historickej nejakej minulosti, ale ja si radšej kúpim, ako hovorím, alebo kupujem, alebo zbieram takéto nejaké mince, ktoré sa dajú stále proste kúpiť za normálnu cenu, cena tam príde na strieborný kov a nie na históriu, hej. Keď si tam potom pozrieme, ešte tu je môj stek, nič extra, ale môj stek poznáte, už som ho párkrát na videách ukázal, máme tu, stále tu má svoju zbierku 90% amerických mincí, 10 cent, quarter 25 cent, 50 cent a dolár, to je tiež $1, všetky sú 90%, to poznáte a potom tu má takéto vrecuško, takýto miešok, deravý, docela ťažký a tam, keď sa na to pozrieme, čakajte chvíľočku, máme tu menšie technické problémy a je tam toho veľa, takže to nechce ísť von. Pozrite sa, to tu cinka, ja milujem ten zvuk striebra, to je absolútne neskutočné, ten zvuk. Takto eura neznejú, že? No mám tu toho veľa, však moju zbierku poznáte, ale napríklad takýto 50 šiling, 90%, hej, tam je nejakých 20-21 gramov striebra, absolútne krásny, neskutočný. Mám tu aj takýto rarita, no nie je to rarita, ale pre mňa je to rarita, to je Tiso, hej, 44, 50 koruna. S týmto sme platili voľakej, keď tu Tiso vládol, nacisti a tak ďalej. Mám tu rôzne šilingy, hej, mám tu ďalší 50 šiling. Samozrejme tie forinty musia byť od 200 forinty, to bol najlepší deal v mojom živote. Ja som ich ešte kupoval, banda, v Breva, čo je záložňa, určite poznáte, za 4,50 a teraz ich predávajú za 20 eur, čo je úplne nenormálne, však bude tu niečo vo videu, vám to tu postriham, ukážem vám ceny približne a tržné ceny. Napríklad ešte tu mám takúto 50 korunu, tiež českú, toto je myslím, že 50% československá koruna. Hej, je tu toho viacej, máme tu aj nejakú nemeckú Reichsmarku z Nemecka, hej. Mám tu dokonca, keď vám tu nájdem takú malú mincošku,
ale chvíľku mi to asi potrvá, myslím, že to je jedna z tých menších a myslím, že to je jedna z tých zaujímavejších mincí, čo tu mám. Chvíľku mi to potrvalo, predsa ich tu je len troška vácej. A ide o Reichsmark, to je ozaj, že Reichsmark, táto, pozrite sa. Tiež strieborná minca, je tam aj samozrejme hakový kríž. Neviem presne teraz tú váhu, ale však pozriem vám to určite do videa, nastriham, aby ste videli. Je to dva Reichsmark, takže dve ríšske marky z roku 1938, hej. Takže akože pekný stek, do toho tu máme ešte túto uncovku. Toto je uncovka Plata Pura Mexicana Libertad, hej, 1 unca Plata Pura 999, môžete vidieť napravo. Punc, to sú vlastne uncovky, jak boli tieto, však viete, nie je kokoti, ten, kto stekuje vie, ten, kto nevie, tak nevie, ale to sú vlastne čisté 999, to je vlastne to isté, len to je z Mexika. Takže to je viac menej môj stek. Dúfam, že sa vám videjko ľúbilo, určite hoďte like alebo dislike, ja dúfam, že like, lebo myslím, že aspoň vás to nejako motivuje nezbierať papierové peňažky, ale aspoň možno nejaké kovy, lebo predsa len, keď si pozriete, že by tu bolo 500 €, tak by to pre vás bola nuda a keď sa pozeráte na toto, tak myslím si, že tie peniaze majú pre vás úplne inú hodnotu a úplne iný pocit je z toho pozerať sa na reálne, proste nejaké mince, striebra, z reťazky veci, než na nejaký takýto posraný papír, lebo euro má asi takúto hodnotu v dnešnej dobe. Takže asi toľko k tomu. Hoďte like, dislike, sub a vidíme sa pri ďalšom videu. Bye bye.